Pozdravujem divákov televízie Telky, vítajte pri sledovaní nového dielu relácie v presilovke. Filip Vrábel je meno môjho dnešného hostia. Filip, vítaj. Ahoj. Patrí sa dodať, že útočník HC Košice, útočník, ktorý teda je už dlhé roky súčasťou košického tímu, keďže si odchovanec. No ale skôr než sa dostaneme k tvojej kariére, poďme sa najskôr pozrieť do súčasnosti. Momentálne máte za sebou vlastne ten úvod sezóny. Zatiaľ posledný zápas, ktorý ste odohrali, bol v Nových Zámkoch, dopadol úspešne, vyhrali ste o 1-0 za 3 body. Ako sa ty pozeráš na tento zápas, ako by si ho zhodnotil? No, tak dlhá cesta bola, tak aj vyzerala prvá tretina z našej strany. A potom sme začali viac jazdiť, ale bol to taký ubojovaný zápas. Malé ihrisko a trebalo to hlavne dávať puky vonku z nášho pásma. Taký ubojovaný zápas, ale o to viac teší, že sme to zvládli na 1-0. Udržali ste čisté konto pri takých tesných výsledkoch, tam je asi dôležitý ten výkon brankára, ako by si možno Sedláčka zhodnotil za včerajšok? Sedlo výborne, ale hlavne tie oslabovky, tí chlapci, čo tam sa hádzali do striel, to ubojovali celé. Takže všetko to chlaplo do seba, Sedlo, naši obrancovia a tie oslabovky. Spomenul si tú dlhú cestu do Nových Zámkov, Nové Zámky, možno Nitra, Slovan Bratislava, možno Trenčín. To sú také tie dlhé cesty, ktoré máte. Aké je to potom hrať, keď vystúpite z autobusu a naozaj vás tam čaká domáci tým taký rozbehnutý, ktorý sa na vás teší, lebo vie, že tú dlhú cestu máte za sebou. Pre vás je to aké? Ako to vnímate? Každý to má inak, si myslím, to je individuálne, ale za seba môžem povedať, že tie nohy musím dať dokopy už na rozcvičke a dosť často sa mi stáva, že ich necítim, mi tvrdnú a treba to rozjazdiť čo najskôr. No. Čiže je tá rozcvička možno trošku intenzívnejšia než povedzme domácich zápasoch? Presne tak. Už na suchu, už treba čo najskôr to zahriať a to dá dokopy. Tak ale za tie roky si už na to zvykol, v podstate si tu už na niekoľko sezón v Košiciach, takže vieš, o čom je to cestovanie. Dobre, poďme sa ešte trošku pozrieť na to celkové zhodnotenie doterajšieho prebehu sezóny. Je teda poznačená tým množstvom presunov zápasov, odložením, dohrávaním, ale tak Košičanom sa zatiaľ darí celkom dobre, možno nad očakávania. Málo kto možno pred sezónou čakal, no, že budete tak vysoko, ako ste momentálne, respektíve, že sa vám bude až tak dariť. Ako sa ty osobne na to pozeráš? Je zatiaľ spokojnosť? Určite je spokojnosť. Tak jak vravíš, tie očakávania neboli až také veľké, jak my po minulé roky. A práve preto tie výsledky, tí chlapci, no my, nie sme až pod takým tlakom. A je to mladé mužstvo, každý bojuje, snaží sa. Myslím si, že to vidno na tom ľade. Po tom spomínanom zápase v Nových Zámkoch budete mať pred sebou takmer 7-dňové voľno, nastúpite až znovu ďalšiu nedeľu doma proti Miškolcu. Po dlhšej dobe budete mať vlastne takéto zápasový výpadok, ale na druhej strane je to aj možno trošku dobré, lebo ten zápasový program bol dosť nahustený, takže ako to vnímaš? Padne to vhod. Tie zápasy išli v rýchlom slede za sebou, ťažké zápasy, každý zápas je ťažký, takže padne to vhod, každý má nejaké šramy alebo nejaké boľačky, takže určite to padne. No k tým hráčom, ktorí majú nejaké boľačky, patríš teda aj ty. Vynechal si úvod sezóny nielen teda kvôli korone, kvôli ktorej teda ho vynechalo vlastne celé mužstvo a vlastne všetky ostatné týmy ligy, ale teda mal si tam aj iný zdravotný problém. Čo môžeš k tomu povedať? Prečo si chýbal hlavne v tých úvodných zápasoch? Tak kvôli ramenu, ktoré sa ťahalo z minulej sezóny. No a v auguste som musel ísť na operáciu ramena, takže preto som vypadol na 3 mesiace. 3 mesiace som nehral. Ale keď to zoberiem tak teraz v Poprade prvý zápas po 9 mesiacoch som odohral, takže dosť dlhá doba na to naskočiť tam naspäť. Ako sa cítiš na ľade? Už sa dostávaš do toho? Na začiatku to bolo horšie, tie prvé 3 zápasy. A teraz už dostávam viac aj priestoru na tom ľade, takže už viac vládzem, dostávam sa do toho pomaly, takže je to lepšie. No ale keď sa pozrieme na tvoje body, ktoré si nazbieral za ten čas, čo si stihol zatiaľ nastúpiť do tejto sezóny, tak to vyzerá celkom dobre. 2 góly, 2 asistencie, myslím nejakých 6 zápasov, to nie je vôbec zlá bilancia. No vôbec nie. Nie som na to zvyknutý. Tiež som to až tak neočakával, ale asi som bol na správnom mieste, správny čas. Bol si na správnom mieste napríklad aj v tom zápase s Banskou Bystricou, ktorý si rozhodol v predĺžení. To bol taký zaujímavý moment. Bolo vidieť, že naozaj ťa veľmi potešil ten gól, ktorý si tam dal v predĺžení. Môžeme sa trošku pristaviť pri tomto momente. Ako si to vtedy videl?
Tak ten zápas sa mi nehral moc dobre, tým, že tá Banská Bystrica sú silnoví hráči, takže je tam... No, nehral sa mi moc dobre, takže to predĺženie. Miško Chovan tam pekne, už mi to chcel dať prvýkrát pre tú branu, nevyšlo to, zatiaľ to ešte za branu, hodil to a vyšlo mi to, no takže som sa potešil, ako hovoríš. To predĺženie, o ktorom je reč, sa hrá už niekoľko sezón v tom formáte traja na troch. Je to hlavne asi dosť o tom korčilovaní, o tom predvidení, možno čo urobí super. Už sa tam veľmi nemôže spoľahnúť na tých spoluhráčov, keďže už tam nie sú štyri, ale len dvaja. Ako ty osobne vnímaš túto situáciu? Hrá sa ti dobre v tom predĺžení 3 na 3? Nehrám ho moc. Teraz to bolo asi prvýkrát, alebo druhýkrát. No ale tak je to zaujímavé. Hlavne treba sa držať na tom puku a je to okorčovanie, ako hovoríš, ale je to zaujímavé aj pre divákov určite. Ešte sa môžem vrátiť k tomu zraneniu, k tomu tvojmu ramenu nešťastnému. Mm. To zranenie, ktoré ťa teda pripravilo o ten úvod sezóny, si, dá sa povedať, tak privodil v zápase proti Košiciam. Je to také zaujímavé. V januári si absolvoval veľmi, by som povedal, veľmi špeciálne hosťovanie, pretože si odohral v podstate jeden jediný zápas v drese Liptovského Mikuláša, kde si bol na hosťovaní. Ty si mal síce pôvodne odohrať viac, lenže ten prvý bol práve na Košickom ľade, bol proti Košičanom. Tomáš Slovák v jednom takom nie príliš ostrom súboji ti vlastne privodil to zranenie ramena. Tým sa vlastne tvoje hosťovanie skončilo, ale čo ešte sa patrí dodať je, že v tom zápase si ty dal gól. Vlastne hneď z prvej strely, myslím, že v prvom striedaní to bolo a tým gólom si pomohol k víťazstvu 2-1 na ľade Košic, takže naozaj veľmi špeciálny zápas, špeciálne hosťovanie. Ako si ty osobne spomínaš na celú túto anabázu, celú túto zaujímavú udalosť? Tak, jak vravíš, bol som tam 4 dní, 4 tréningy, ten jeden zápas. Dal som ten gól v druhom striedaní, ne v prvom, ale dal som ho. Cítil som sa na ten, že tam ďalší. A no, tak prišiel ten smolný moment. No, odtedy sa odvíjalo to, ten problém s tým ramenom, až nakoniec to vyhodnotili v auguste, že musím ísť na operáciu. Celkovo to hosťovanie, ako si to v tej chvíli bral, lebo išiel si do Mikuláša spoločne s Kristianom Michalčinom získať trošku tú hernú prach, lebo naozaj tu ten kader bol minulé sezóne veľmi nabitý, bolo tu veľa hráčov, viacerí ste museli byť tak povediať na tribúne. Ako si to v tej chvíli bral, že máš teda možnosť sa rozohrať niekde inde? Tak vedel som, aká je situácia tu, že by som nehral moc. Keď tak v 4. peťke a ten čas by bol ešte menší a menší. Takže ja som to bral pozitívne, ešte plus, že sme tam išli s Christianom spolu, takže ja som sa aj tešil, že ten mesiac sa vyhráme fajne, a, no ale tak som odohral až jedno stretnutie, necelé. Jeden zápas a teda ako pravíš 4 dní. Stihol si za ten čas vytvoriť nejaký vzťah k tomu klubu, lebo naozaj za 4 dní v tom klube to asi človek ťažko dokáže, ako si to mal ty? Z Košic, do Liptovského, ako tá organizácia a všetko, ako je to iné. Takže sme boli trošku prekvapení, ale chlapci boli super. Taký jednoduchý, správny, takže toto ako, mne sa tam páčilo. Tie 4 dní sa mi tam páčilo. Po tej sezóne vlastne tebe takisto ako aj ďalším hráčom z košického tímu vypršala zmluva. Bolo treba sa rozhodnúť, čo ďalej s budúcnosťou. Ty si patril k viacerým odchovancom, ktorí sa teda rozhodli zostať v košickom tíme. Ako si v tej chvíli uvažoval? Mal si aj nejaké možnosti a teda aj chuť odísť niekam inám, alebo boli Košice tou prvou voľbou? Poviem pravdu, hneď ako to skončilo, tak moji kamaráti ma zobrali do roboty zo zahradníckej firmy. Takže ja som sa snažil tam nejaké peniažky zarobiť, lebo som vedel, že asi neutiahnem to do doby, keď budem mať novú zmluvu. Takže riešil som to za pochodu a boli tam nejaké náznaky aj z iných súťaží, ale nič také konkrétne. A tu som bol stále v kontakte s Košicami a čakal som, ako sa to vyvinie. Nakoniec si bol teda spokojný, že si mohol zostať v týme? No, samozrejme. Aj sa mi páčila tá predstava, že tu bude mladé mužstvo a fakt som cítil, že už by som mohol konečne viac hrať. Takže a hlavne som doma.
Takže tak. Tá zahradnícka práca, to je niečo, čo ma zaujalo, pretože hovorí sa o tom čoraz viac a hlavne teraz, ako prišla táto kríza, že mnoho hokejistov si našlo aj takéto civilné zamestnanie medzi sezónami. Ono aj minulé roky to bolo, ale až tak sa veľmi o tom nehovorilo. Dnes je to trošku otvorenejšia téma. Ako si to ty bral, že vlastne po sezóne si musíš tak povedať nájsť inú robotu, že sa nemôžeš sústrediť iba na ten tréning, na tú prípravu, na tú ďalšiu sezónu, ale že musíš sa dostať aj do iného fachu? Tak bral som to ako z dlhodobejšieho hľadiska, že mal som niečo našporené, ale fakt 6, 7, 8 mesiacov by som to neutiahol. Takže radšej som si vybavil niečo, chvála Bohu ma zobrali k sebe a bral som to aj tak, že sa niečo nové naučím, čo sa aj stalo. A fakt, keby do budúcnosti mám nejakú firmu si založiť, tak by to bolo zahradkárčenie. Takže chytilo ťa to, tak môžeš povedať, čo presne si robil? Tak všetko možné sme robili, úplne komplet nové záhrady, trávniky sme ukladali, sadil som stromčeky všelijakého typu, takže všetko možné. Takže vidím, že ťa to celkom aj zaujalo. Je to teda niečo, čomu by si sa vedel aj v budúcnosti venovať? Áno, áno. Hovorím, že tak do budúcnosti, kebyže fakt niečo vyjde, tak to by bolo to, čo by som sa chcel do toho dostať. Ale predpokladám, že vlastne však si na začiatku kariéry teraz, takže predpokladám, že ešte chceš, aby trvala niekoľko dlhých rokov. Zhruba ako si ju teraz momentálne ilustruješ? Čo by si chcel ešte možno dosiahnuť? Kam sa možno posunúť ďalej? No, neviem, ja až takto ďaleko nepozerám. Samozrejme, chcem hrať a hlavne nech moje výkony stále stúpajú. No ale v tejto chorej dobe nikto nevie nič, čo bude a ako bude, takže na to neviem veľmi presne odpovedať. Až na pár hosťovaní v nižších súťažiach si vlastne celú kariéru strávil v Košiciach, v košickom klube. Nikdy si nemal nejakú ambíciu odísť? Zase je pravda, že si momentálne v mladom veku, takže zase tá kariéra ešte nemáš tak veľa sezón za sebou, ale už nejaké možnosti určite boli, už si vo veku, kedy to hráči niekedy skúšajú aj v zahraničí. Ako to máš ty? Nemal si nikdy nejaké chute odísť? V doraste, tuším, som mohol ísť do Česka, ale tu bol problém so zmluvou. Takže toto mi nevyšlo a ináč tu sa držím, tu som doma celý čas, celý život som spätý s Košicami, takže nemám dôvod rozmýšľať niekde inde. V tejto sezóne si jeden z mnohých košických hráčov, ktorí sú v košickom tíme, čiže je tam vlastne vytvorené takéto košické jadro, tí srdciari, ako sa hovorí. Je to asi dobre pre tie úspechy a možno aj toto sa trošku podpisuje po tie zatiaľ dobré výsledky, ktoré máte. Súhlasíš s tým, že naozaj tamto košické srdiečko je také dôležité? No určite. Ako, tak celý, hlavne my odchovanci, tak sme s tým klubom spätí, takže no, určite cítiť aj tá partia potom ide vyššie a vyššie. Ako by si možno zhodnotil tú partiu v porovnaní s tým minulou sezónou, minulým ročníkom? Naozaj ten tým sa veľmi obmenil, nezostal tam tak povediac kameň na kameň, aj keď teda no, viacerí hráči ste zostali, to je pravda, ale ten tým zmenil charakter, zmenili sa trošku aj tie ambície. Ako by si ty možno porovnal tieto dva týmy, ten, ktorý tu bol minulé a ten, ktorý je tu teraz? Aj minulý rok bola super partia, len bol to taký kader, ktorý mal tie najvyššie ciele. A tento rok sme mladé mužstvo. Takže aj tá kabina to vyzerá tak uvoľnenejšia. Všetci sme mladí v podstate. A tí, čo sú tí starší ako Tomi, tak to iba usmerňujú. Takže tiež výborná partia sa zišla znovu. Naozaj o tých skromnejších cieľoch sa hovorí od začiatku. Ono hovorí sa o nich aj preto, lebo ešte pred sezónou boli tam v podstate aj existenčné problémy košického klubu. S tým na nie sa naväzovala tá tvorba kádra, ktorá nebola možno taká ako minulé roky. Zobral vlastne Jan Šťastný mnohých mladších hráčov a stále prizvukoval, že tie ciele nebudú až také vysoké. Je to možno dobré aj pre tých hráčov, že vlastne nevytvára na nich ten tlak, že teda chceme hrať o titul, ale teda krotil trošku tie ambície? No určite, ale aj s tou stavbou mužstva, ako sa to vytvorilo celé, tak nemohli sme vraviť, že ideme na titul alebo niečo. Takže pekne, malé ciele, sústrediť sa na nich a myslím si, že zatiaľ to ide pekne. Ale s jedlom rastie chuť, ako sa hovorí, a naozaj vám to ide veľmi pekne. Brankári chytajú nadpriemerne, možno nad očakávania, takisto v obrane to funguje, v útoku dávate veľa gólov, ale tie výsledky sú tam v podstate trošku aj kolísavé, lebo nielen ten včerajší Nových Zámkoch, nebol to vlastne prvý výsledok, ktorý sa skončil 1-0, ale okrem neho máte tam viacero zápasov, ktorých padalo veľa gólov. Čím to je, že ste na takej hojdačke výsledkovej a hlavne možno gólovej? Každý zápas je iný, ale snažíme sa hrať aktívne, korčulovať a keď sa dá,
keď je na to priestor, tak sa tlačí do tej brany a už to tam začalo padať. No ale potom príde taký zápas, kde to treba hlavne ubojovať a hrať na 0-0. Nech sa nech spraví chyba, obidva mužstva vyčkávajú na tú chybu supera, takže... A o to je to cennejšie, že to sme zvládli už druhýkrát 1-0 výsledok. Alebo tretíkrát teda. No, takéto futbalové výsledky, to je stále ešte ojedinele v našej lige, ale ojedinele je aj to, že vlastne sa hrá bez divákov. To sme doteraz nepoznali, ale v tejto sezóne je to teda realita a uvidíme teda ešte, ako dlho bude. Pýtal som sa na to viacerých chalanov, ktorí tu sedeli pred tebou, spýtam sa aj teba, ako to ty osobne vnímaš, že vlastne na každom štadióne je, tak povedať, hrobové ticho, že počujete maximálne tak seba samých a možno supera a povedzme rozhodcu. Ako to vnímaš, že naozaj tam tí diváci nie sú? Akože nejak to nevnímam, som si myslel, že mi to bude vadiť, ale asi skôr, keď po gole alebo niečo také, tak vtedy ako chyba a hlavne, keď hral tu na doma Slovan a som bol na tej tribúne, no tak to mi chýbalo moc, lebo tu na by bol plná arena a určite ten zápas by bol oveľa lepší, jak bez nich. Keď sme už naznačili teda dôsledky tej koronakrízy, tak spýtam sa aj na to, ako sa na tebe prejavil možno ten COVID, lebo vieme, že mnohí hráči na začiatku sezóny ste s tým mali problémy, aj keď viem, že teda niektorým sa to vyhlo, tak ako si to mal ty? Tak zatiaľ ma to obchádza nejakým spôsobom. Každý týždeň sme testovaní a zatiaľ držím tú negativitu. Verím, že zostane teda negativita, čo sa týka tohto testovania, ale zároveň, že ostanete veľmi pozitívni, čo sa týka tých výsledkov a aj celkovo toho naladenia do sezóny. Filip, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si bol mojim hosťom a dúfam teda, že sa ti bude dariť v sezóne a celkovo aj v kariére. Ďakujem krásne, napodobne. A s vami, milí diváci, sa lúčim. Ďakujem vám za pozornosť a nezabudnite, že už nás môžete sledovať nielen cez televíziu, telke a YouTube, ale už nás môžete počúvať aj cez podcasty. Dovidenia o týždeň.